Vedeli ste, že mesto už roky vlastní budovu na ulici pri Habánskom mlyne, ktoré je 42 bytov a všetky sú prázdne? Žiadne sociálne slabšie rodiny, žiadne mladé rodiny, žiadne učitelia, nikto. A pritom by tieto byty stačilo poľahky opraviť, pretože už za éry primátora Vtáčnika prešli prvou rekonštrukciou. No namiesto toho roky zývajú prázdnotou. Takéto jednanie je neprípustné, je úplne antisociálne. Túto nehnuteľnosť, ktorá kedysi bola bývalým bytovým domom priemstavu, vlastní mesto, ale vôbec sa o ňu nezaujíma. Minimálne 6 rokov tu už v 42 bytoch mohli bývať sociálne slabšie rodiny, matky samoživiteľky alebo napríklad takí učitelia. V roku 2021 malo mesto možnosť odkúpiť aj prízemné nebytové priestory. Za necelých 100 000 eur by tým pádom už vlastnilo celú budovu. Prenájom týchto priestorov by postupne splatil opravu a hore mohlo už dávno bývať 42 sociálne slabších rodín. Logické a sociálne. Lenže magistrát odkúpi nepochopiteľne a záhadne cúvol. Výsledok? Nebytové priestory dnes zarábajú niekomu inému a zvyšok budovy chátra. A tí, ktorí pomoc potrebujú najviac, sú prehliadaní. Volám sa Martin Winkler a kandidujem na primátora Bratislavy. Pod mojim vedením sa nebudú budovať iba ostrovčeky, ale z mestských budov sa stanú skutočné ostrovy bezpečia pre ľudí, ktorí to potrebujú najviac.